Hello, čaute ľudia, máme na Kiki Piki a vítam vás pri novom videu. Dnes to bude znova video zo série Varíme s Kikom a dnes budeme robiť špagety so salámovou zmesou, takou vlastne ako keby omáčkou. Je to veľmi jednoduchý recept, zvládne ho aj hociaký človek. Stačí, budeme na to potrebovať špagety, nejakú salámu, ja som si vybral dietnú, trošku oleja, na drobno nakrájanú cibulku, no aj salamu sme si nakrájali na kocky, také drobnejšie, sol, korenie. Takže, je to taký jednoduchý, taký 15-minútový recept, no vlastne iba stačí, keď sa nám upečia špagety, ostatné si pripravíme pomedzi to. Tak, dobre, môžeme začať. Ako prvé, zoberieme špagety. Ja, keď idem robiť porción pre seba asi budem robiť porción pre seba, tak si dám tak asi približne, koľko dáme. Ja dám nejak takto špaget, to tak ukážem, takto špaget a ozvem sa vám, keď budem dávať variť špagety. Takže, v hrnci mám už vodu, teraz vodu osolím trošku. Počkajte, zapnem vám svetlo. Tak, vodu trošku osolím a vyložím špagety. Buď ich zlomíme na polku, alebo ich tam takto opreme a potom ich za chvíľku prevrátime. Ja si ich najradšej robím takto, že si ich nechám a potom oni sa vlastne ich pretočím. Tak ja to nechám takto a keď ich budem pretačať, sa vám ozvem. Tak, ja som sa rozhodol, lebo to by sa nám strašne dlho varilo, takže špagety zlomím na polovičku, sa mi to podarí, ale malo by sa, no už sú zlomené. Tak, a nechám variť, znova zosilním oheň a necháme variť takých 10 minút, ani to nie, aby boli také al dente, aby neboli znova až také, voda, aby neboli až tak moc rozmočené. Tak, tu mám už pripravenú panvicu, na ktorej budeme robiť tú zmes. Tak, ozvem sa vám, keď budú špagety skoro uvarené. A ešte špagety zakrieme, aby sa nám rýchlejšie uvarila. Dáme pozor, aby nám nevykypeli. Dobre, tak ja už som si vypnul plameň. Špagety som ochutnal, sú presne tak al dente. Teraz ich odcením a premiem a nechám ich chvíľku odstať, keď si spravíme salámovú zmes. Takže na panvicu si dám trošku oleja. Tak to bude stačiť. Dobre. Tak ste sa mi posunuli, ako si vás nastavím a nechám si rozhriať olej. A ozvem sa, aké bude rozhriatý. Dobre, olej mám rozhriatý. Dáme nám cibulku. Dobre, cibulku to máme. Cibulku orestujeme tak do zlatova. Tak, cibulka je do zlatova, tak pridáme salámu. A tu tiež tak opražíme, to sa ani do zlatova nedá, ale proste by bola trošku pripečená. Na čo máme varešky? Môžeme si to takto premiešať. Tak, nech sa nám to pekne poprehadzuje. A máme. A ku koncu osolíme a ukoreníme. Tak, zmes máme dorobenú a ozvem sa vám, keď budem stolovať. Tak a podáva sa. Na spodok si dám trošku omáčky, zmesi. Tak, som to podal. Tak, na to dáme zase trošku špagiet. Tak, nech to tam trošku pekne vypadá. A ak vy by ste podľa seba, ja teraz mentálne mám pri sebe smotanu, ak by ste vy chceli, tak si môžete dať do toho aj smotanu alebo bielý jogurt, nejakým korením. Zasvestil som, nech lepšie vidíte. Takže špagety a navrch ešte dáme zostatok zmesi. Je to fakt také 15-minútové jedlo, také ľahké, na internácii, prídete zo školy, z práce, keď sa vám nechce variť. Ups, to tu nevypadá škaredo. Tak, na bok, sekundu.
Tak. Ja si zoberiem vidličku. A tak. Dobre ľudia, ďakujem, že ste si pozreli toto video. Určite hoďte na toto video like, koment a odoberajte. A tuto na konci sa vám chcem ospravedlniť za to, že už znova dlhšie nebolo video. A nie je to v takom systéme, že pondelok, piatok videa. Ten systém sa ruší. Videá budú vychádzať minimálne jedno video za týždeň. Toto vám už dám fakt čestné. Lebo som mal tréning, zápas. Fakt, minimálne jedno video týždenne od teraz. Dnes je streda, tak dnes vyšlo video v stredu a na ďalší týždeň môže byť pondelok alebo v nedelu. To máte proste, takže každý týždeň vidie jedno videjko. Tak dobre. Tak dúfam, že mi odpustíte. Majte sa dobre. Ahojte.